Rozbitý chodník pri dome, odpadky na ulici, vratký strom v parku. Ak vás to hnevá, čo urobíte? Postavíte sa proti armáde úradníkov, skúsite lampáreň, bútľavú vrbu, alebo budete čakať, či sa to nevyrieši samo. Vaše frustrácie ale môžete posunúť aj inde, na stránku Odkaz pre starostu. Do nejakých 10 dní by mala prísť odpoveď na ten podnet, ktorý dá občan. Portál sleduje aj to, ako samospráva sťažnosti rieši. Spred kontajnerov upratali neporiadok, pred kostolom miznú krátery v ceste. To všetko urýchlili práve podnety od ľudí na internete. Toto je pre nás taká predĺžená ruka, pretože nie všade môžu byť naši pracovníci. Výhodou je, že tieto sťažnosti sleduje na internete množstvo ľudí. Samospráva sa týmto pádom musí tým podnetom zaoberať aj pod takýmto tlakom určitej verejnej mienky. Aj keď sú sťažnosti, s ktorými si radnice nevedia dať rady. Bolo nám nahlásené, že z bytu na druhom poschodí bol počuť hlasný krik. Okrem priamých výkrikov ženy sme počuli aj hlasné vrzganie postele. Zatiaľ takto s ľuďmi komunikuje 10 samospráv. Ľudia sa stále ako keby báli pýtať. Nie je sa čoho báť, treba sa pýtať, pretože väčšina daní, ktoré platíme v marci, ide práve mestám, v ktorých žijeme. Marek Gudiak a Marek Vnenčák, televízia Markíza.